Bobby! To je... Dneska zase ideme bomby. Ako deti! My si našli novú cestičku, ktorú si v podstate vyšlapávame sami. To pôjde! Teraz sa dostávame k ďalším vodopadom. Momentálne pri jednom sme, už skoro pod ním. Už nám chýba len kúsok prejsť. Čo ty na to? Bomba dneska. Co? Oho! Sa mi podsunul kameň tuto. Deňa normálne stvrdol. Ty stvrdol jak one. Tak sme tu! Pozrite na tú krásu. Bomba! No je nádhera. Tam hore sme boli. Teraz. Nie, tam. 5 minút dozadu. A je tu ešte jedno miesto, ktoré už keď sme tu, tak chcem vidieť. A to je hneď tuto, v tej zákrute, za tou zákrutou sú dva obrovské vodopády, ktorý ide jeden do druhého. Ako najkrajšie to je vidno z hora. To je prvý ten obrovský vodopád. No.